Máme tu ďalšieho pretekára, tentokrát zo staršej kategórie. Ahoj, predstav sa nám, odkiaľ si, aké sú tvoje najväčšie úspechy a ty si tu už určite bol, tak sa pochvál, aké to bolo minulý rok. No, takže volám sa Denis Ambruš, som z Nitry a mám najväčší výsledok je majster sveta a som tu štvrtýkrát. Koľko rokov sa celkovo venuješ fitness? 5. 5. rok, no. A čo pre teba fitness znamená? Chceš sa mu venovať aj ďalej, alebo si rozhodnutý s detským fitness prestať? Na týmto som ešte nerozmýšľal, ale uvidím, ako sa vyvinie situácia. A čo očakávaš od zajtrajška? Aké sú tvoje nádeje, alebo po čom túžiš? Ako si sa pripravoval na túto súťaž? Čo všetko obnáša tvoja príprava? No, pripravoval som sa, že mali sme tréningy viackrát do týždňa. Mali sme aj ráno, aj do beda. A chcel by som sa umiestniť aspoň v prvej trojke. Tak ja ti budem držať palce a verím, že to tak vyjde. Ďakujem. Pri mne sedí najstaršia pretekárka, ktorá tu je, z najstaršej kategórie. Ako sa voláš? Anna Hepnerová. Anka, povedz nám, odkiaľ pochádzaš, ako vyzerajú tvoje tréningy, kto je tvojim trénerom? Takže ja trénujem, teda pochádzam z Prievidze, trénujem 5-krát týždenne aj vo fit centre, aj v športovej hale a trénujem aj Ilna Meleščenková a Jana Klečaneková. Bola si už tuto v Srbsku v Novom Sade? Áno, bola. A umiestnila som sa raz na štvrtom a potom na siedmom mieste. Čo očakávaš od týchto pretekov? Je to tvoja posledná detská súťaž, nemám pravdu? Máš pravdu. A no dúfam, že čo sa mi podarí, budem sa snažiť. A ako vyzerala tvoja príprava na túto súťaž? No veľa trénujem, hlavne teraz v týchto posledných týždňoch aj 7-krát týždenne a dávala som si pozor aj na stravu a tak. No, opieš nám v krátkosti tvoju dietu. No, takže hlavne som nejedla sladké veci a ani pečivo, ale... No, tak. Chystáš sa pokračovať v tejto kategórii fitness aj v starších? U starších pretekárok? No, asi hej. Dobre, tak ja verím, že sa ti to podarí a držím ťa zajtra veľmi palce. Ďakujem. Ďalšia pretekárka je z kategórie 12-13 ročný, kde máme mimochodom najväčšie zastúpenie. Ahoj, ako sa voláš? Som Katarína Blašková. Už si tu niekedy bola? Áno. Katka, odkiaľ pochádzaš, ako vyzerajú tvoje tréningy, ako vyzerala príprava na túto súťaž, mala si už úpravy aj v strave? No, mala som úpravy v strave, tréningy som mala 5-6 krát do týždňa. No a trošku približ, ako vyzerala tá tvoja dieta? No, my to voláme, že zdravé stravovanie, lebo dieta je niečo iné. A bolo to také, že nie je hlavne sladké, slané, vypražené veci, ale tak zase, aby sme mali energiu. Aký je tvoj najväčší úspech v detskom fitness, Katka? Vicemajsterka sveta a Európy. A budeš sa snažiť obhájiť tento titul, alebo pobojuješ o prvé miesto? No, budem sa snažiť o prvé. Tak ja ti budem držať palce. Ďakujem. Pri mne je ďalšia pretekárka z kategórie 12-13 ročných. Ahoj, ako sa voláš? Odkiaľ si? Približ nám, ako trénuješ. No, volám sa Tatiana Ondrušková, som z Trenčína. Vlastne trénujem 5-krát do týždňa zostavu a aj do posilovne chodíme posilovne. Tak nám v krátkosti opíš tvoj tréning v posilovni. A už si začala aj s úpravou stravy? No vlastne nejedla som teraz sladkosti, pečivo a vyprážané veci a také nezdravé veci. A ten tréning? Vlastne ešte neposilujeme moc s veľkými činkami. Vlastne len všetko si dáme na jeden tréning. No koľko rokov sa venuješ fitness? Určite si dosiahala aj nejaké úspechy, tak sa nimi pochvál. Vlastne venujem sa fitness 6 rokov a môj najväčší úspech je majsterka sveta z minulého roka. A tvoj vzor? No, môjim veľkým vzorom si aj ty, Trevárs, aj všetky veľké fitnessky vlastne, lebo ja ich obdivujem za to, že to tak dokážu zvládnuť. Tak ja ti budem zajtra držať palce, nech sa ti podarí čo najkrajší výsledok. Ďakujem. Do kategórie 12-13 patrí aj táto pretekárka. Ahoj, predstav sa nám, odkiaľ si a ako trénuješ, ako si sa pripravovala na tieto preteky? Tak ja sa volám Nastia Vrabelová, som z Trenčína
A my trénujeme 5 krát do týždňa, zostaví a posilujeme aj postavu. A tak no. A určite tu nie si už prvýkrát. Podaril sa ti tu už aj nejaký veľký výsledok? No tak najlepšie som bola štvrtá a som tu už po štvrtýkrát. A ako to vidíš teraz? Čo, budeš sa snažiť uspieť lepšie alebo sa budeš snažiť obhájiť toto miesto? Tak určite lepšie a uvidím, ako sa podarí. Dobre, a tvojim vzorom je kto? Ja neviem, ja nemám taký vzor, no. Otec. Dobre, ja ti budem, Nasti, držať veľmi palce, nech vám to zajtra čo najlepšie dopadne. Ďakujem.